Sem mám hovoriť? Nech sa páči. No tak predovšetkým musím povedať, že taký pekný stojan na mikrofón som ešte nikdy nevidel. Tak. Trošku ma to zaráža, viete, alebo keď dostane človek cenu za celoživotné diela, tak to vyzerá tak, ako keby už bol koniec. Som v rozpakoch, čo zajtra ráno. Tak budem o tom chvíľu rozmýšľať, ale ešte ma drží nad vodou to, že sme to nedostali in memoriam.